11. apríl 1945 je v histórii Holíča nezmazateľne zapísaný ako deň jeho oslobodenia. Túto významnú udalosť si v deň 72. výročia pripomenuli Holíčania spomienkovým podujatím pri pomníku padlých na námestí Mieru. Po úvodnom prihovore a veršoch básne sa prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal. Nie všetci išli do tej vojny a do toho boja s odhodlaním, že chcú zomrieť za tú svoju pravdu, za tú svoju slobodu. Ale mnohí presvedčil systém fašizmu a systém nacizmu, že tak urobiť musia. Aj Slovensko patrilo medzi tie fašistické satelity. Ale chvála Bohu, v 44. sa slovenský národ zoprel a pridali sme sa na stranu víťazných mocností. Je nutné o hrôzách druhej svetovej vojny hovoriť a je nutné nikdy nezabudnúť. Hrdinstvo a odvahu osloboditeľov Holíča symbolicky pripomína pamätník na námestí Mieru. Aj tohto roku sa pri ňom už tradične zišli spolu s predstaviteľmi mesta, poslanci mestského zastupiteľstva, prednostka okresného úradu Skalica, zástupcovia politických strán a združení pôsobiacich v Holíči, pedagógovia, žiaci a študenti miestnych škôl a ďalší občania. Svojou prítomnosťou i položením vencov prejavili vďačnosť, úctu a tichú spomienku všetkým, ktorí padli za našu slobodu.